Čau. Ahoj, Market. Čau, Juro. Čau. Vítaj, tak jsi dorazila. Krásně, já jsem strašně ráda, že jsem tady. Tady bych vám ráda představila Juru Růžu, který nám tady popovídá o tady tom svým krásným projektu o výcvikové hale. Spolupracujeme už spolu strašných let. Už to bude. Stali se z nás, troufám si říct, přátelé. No, to rozhodně. Takže to rozhodně. budu Vítajte, ráda, som rád, že ste došli tu k nám do RSDC a rád vám to tu ukážem. Takže poďte ďalej. Jdem na to. Super. Tunel. Out. Hustý. In. Vpřed hop. Super, Jo, Bubka, pěkný, paráda. super. Super, Bubka. Ahoj, Denčo. Čau. Ahoj. Čau, kočko. Tak vás tady vítáme. Díky. Ahoj. Se těšíme. Co nám tady povíte o té vaší krásce? Teďka jsme v nové hale a zrovna jsme dokončili trénink agility s naší Bubkou. Můžu jí dát? Můžeš jí dát, určitě. Ona môže vždy. Vždycky a všechno, viď? Ano. Jasně. Super. No tak se těšíme na nějaké povídání. My tež? Pôjdeme to prebrať. No určitě. Paráda. Super. Tak jdeme na to. Pojď. Nos. Super, paráda. No tak jsem hrozně ráda, že jsem přijela k vám. Vítaj. Že můžeme popovídat trošku. Já asi zabrousím do, bych řekla, dost hluboké minulosti. Už to tak je. Já mám úplně živou vzpomínku tenkrát v tom Brně na té výstavě, jak si přišel takový nadšený mladý kluk s takovouhle... Počkaj, dúfam, že som stále ešte mladý. Ale jo, to víš, jo, oproti mě pořád, jo. Trošku strhanejší po tých rokoch. Ale přišel si s tou nádhernou jiskřivou vizí toho, co by si chtěl vybudovat. Jako fakt to vidím úplně živě to už. 2015 rok, takže teším sa, že budúci rok nás čakajú oslavy 10 narodenín. A spoločnej spolupráce. A spoločnej spolupráce. No hovorím, vážim si to veľmi, lebo tá myšlienka otvoriť halu teda prišla v tú zimu 2014-2015. A samozrejme potom, keď som si tak pozrel, že ako by to mohlo vlastne fungovať, tak som začal hľadať, že kto by mohol byť taký silný partner tohto projektu, pretože bez toho by to bolo veľmi ťažké a náročné. A hľadal som samozrejme najprv lokálne a ako prvá možnosť, musím povedať inak, bol naozaj, že Brit a rovno to proste vyšlo, takže si to vážim a je to super, že už sme spolu takto dlho a že si vtedy uverila tej vizii, čo som mal k tomuto projektu a ste sa teda za nás postavili a myslím, že spoločne naozaj to tie roky ťaháme a dosť úspešne. Jo, jako já jsem upřímně nadšená. No a řekni něco, jako, protože samozřejmě to nebylo jen tak, že jo, ta hala, jako, že tě to napadlo vůbec takovýhle obrovský projekt vytvořit, ale nějak si musel začít se psama, jako ty sám. Tak myslíš moje začiatky kinologické? Jo. Tak to málo ľudí vie o mne, že som mal vlastne už ako dieťa rodinného psíka, bieleho pudlíka trpazličieho, Hugo, ktorý chýbal mu týždeň do 17 rokov, takže bol som ňou naozaj dlho. A že to bol vlastne môj úplne prvý pes a mal som to tak zvláštne, že vlastne naša rodinná známa bola chovateľka, takže ja som vlastne rovno začal s papierovými psíkmi, vedel som vlastne to pozadie, ako to funguje a preto vlastne, keď nás Hugo opustil, tak po nejakej ročnej pauze som zistil, že mi pes v živote naozaj chýba. Kolik ti teda bylo? 27, tak asi, no. Takže som měl opravdu od malinka, no. A začal som hľadať si plemeno pre seba a pristúpil som k tomu naozaj tak pragmaticky. Požičal som si encyklopédiu plemien psov a urobil som si vlastne po nejaké tie moje predstavy a podmienky na psa. No a vypísal som si plemena. Dodnes si pamätám niektoré. Mal som tam, že Affenpinscher, Kromferländer, Pumi. A prosím ťa, v tej knihe konkrétnej som objavil plemeno, že Patterdal Terrier,
Pozeral som na to, že super, veľkosťou to sedelo, všetko, aj sa mi to páčilo, vzhľadovo. Tak som si to napísal na ten zoznam. No a z okolností tiež super to sedí s históriou Britu a Wafo, pretože išiel som na výlet do Prahy. No. A tak som si povedal, že však pozriem, že či náhodou tam nebude nejaká chovná stanica z tých plemien, čo som mal na tom zozname. Tak som si vypísal, googlil a samozrejme ten Affenpirscher nič, Kronferner Nemecko, Pumy Maďarsko neboli a vyskočila na mňa chovná stanica v Prahe, Patterdal Terrier. Tak som si napísal kontakt. No a vyšiel na to aj čas potom, vlastne na konci toho výletu. Išiel som tam, no a bola to naozaj, ako sa to hovorí, je to síce klišé, ale bola to láska na prvý pohľad s tým plemenom. Takže vedel som, že toto je to, čo hľadám, ale bolo náročné presvedčiť chovateľku o tom, aby mi uverila, pretože moje kinologické skúsenosti v tej dobe boli ten trpazličí biely pudel. A Patterdal Terrier je teda naozaj plemeno, ktorý není zrovna pre amatérov a je to teda lovecké plemeno. Takže chvíľu trvalo, ale bol som úspešný a dnes sme naozaj veľmi dobrí kamaráti s pani Hodovou, takže uverila mi, predstava opäť moja bola pes, čierny, biela náprsenka, paráda. Narodili sa 3 feny, takže som skončil s bronzovou tarou bez jediného bieleho chlpu. No a to bol vlastne môj taký ten prvý reálny kinologický psík a je tu s nami dodnes, takže mám radosť. Už teraz má 15,5 roka. No. Takže a Taruška je vlastne v našom loge, takže to je tá silueta, ktorú tam máme. No a už sa to potom rozbehlo od tohto bodu. Ke sportu jako k agility se dostala? Prosím ťa, to bolo tiež celkom zaujímavé, pretože pristúpil som k tomu zodpovedne, k tomu plemenu, pretože som naozaj chcel byť dobrý majiteľ a vedel som, že teda ja neplánujem polovať s mojou teda tou tarou. A dělat myslivosť a jenom pro nějaké naše české. Dělat myslivosť, loviť. Takže som si hľadal nejaké využitie a proste činnosť. A bol som, prosím ťa, v rámci čakania na šteniatko, kým si ho budem môcť zobrať, som sa bol pozrieť na medzinárodnej výstave v Nitre a počul som tak niekde z útrop tej haly, že niekto niečo tam hlási do mikrofónu, tak ma to zaujalo, išiel som sa tam pozrieť. A spadal som tam takých divných ľudí, čo tam proste najprv prechádzali pomedzi prekážky, vyzerali proste veľmi zvláštne a potom si zobrali psov a začali tam vlastne s nimi behať cez tunele a skočky. Vtedy som vlastne prvýkrát videl agility. Písal sa vlastne rok 2007 a bolo to proste také, že ma to zaujalo, že to vyzerá fajn, že videl som, že tých psov to veľmi baví a všetci sú tam takí spokojní a veľa energie tam bolo. No a bol to vlastne klub Ivetky Lukáčovej, ktorý tam robil ukážky. Tak ja som si zapísal kontakt, no a potom som sa aj ozval, že teda mám v pláne si doviesť štenia Patterdal Terriera. A mal som to šťastie, že ten rok robili práve Deň otvorených dverí, kde vlastne prijali aj nových členov. No a tak som vlastne začal s Tarou robiť agility, no a postupne sa to nabalovalo. Po nejakých 2 rokoch som zistil, že mi jeden pes nestačí. Tak nasledovala Eva, austrálska učiačka, takže ten výber bol tiež celkom jasný, lebo ho urobila za mňa vlastne chovateľka, pani Hodová, ktorá zistila, že k tým Patterdalom naozaj tá povaha austrálskeho ovčiaka sedí. Proste, že sú takí, že je tam taký splachovací, taký proste, moment oni tak veľa tak znesú, ale zase vedia, akože, keď už treba, keď už je dosť, tak sa vedia akože ohradiť. No a takže preto vlastne toto duo bolo také moje prvé, fakt, že vážne. Také ja ich volám, tie moje piliere, tie nosné psy, Tara a Eva. Takže Tara ako terierka a Eva ako ovčiak. No a postupne sa to rozbehlo. Aktuálne máme doma 7 psov, takže 5 terierov, australského ovčiaka máme aj border collie. No ty jsi to vlastně vzal jako strašným hopem, protože jako spousta lidí jako běhá agility, dělají to jako hobby, jo, že prostě to není jako, že by se tomu věnovali na nějaký jako vrcholový úrovni. Za jak dlouho ty si jako, že se dostal opravdu na tu špičku na Slovensku, protože vím, že jezdíš jako i tým lídr
na mistrovství Tých sveta. rolí mám viac, áno. Akože nejak sa to áno. tak stalo, že proste sa mi toho nabalilo, ale ako som za to veľmi vďačný. Je to naozaj môj život, ktorý si úplne užívam a veľmi ma to baví. Takže je to skvelá vec. No, nejak sa to, ale to sa tak postupne pridávalo. Sa to tak rozbiehalo. Najprv som vlastne iba tak trénoval, potom som začal pretekať, to ma úplne pohltilo, pretože som dušou športovec, takže ma to chytilo. A potom vlastne ďalší krok bola vlastne aj chovateľská vec, pretože som na táre začal chovať, takže tých teriérov som začal aj produkovať sem do tejto spoločnosti. No a... Říkejme tomu správne, začal si chovať. Začal som chovať, no. A takže vlastne pribalilo sa potom aj prvé dostanie sa do reprezentácie. To bol 2014 na majstrovstvách Európy. Som vlastne behal starou. No a rok na to som už sa dostal ako asistent team lídra a od 2016 som vlastne prebral aj vedenie reprezentácie. Takže on tu mal taký postupný charakter, ale išlo to celkom rýchlo, no, pretože asi to mám tak nejako v povahe, že ja keď sa do vecí vložím, tak idem do toho po hlave a plnou energiou, ktorej mám dosť. Takhle tě znám, do všeho prostě po hlavě. A nicméně pak se na to nabalilo i tohleto, kde vlastně, jak jakoby tě to napadlo, bylo tam impuls toho, že si měl touhu jakoby předávat dál to lidem, nebo prostě pomoct lidem, aby měli kde trénovat, nebo co k tomu byl ten impuls? Bolo to také praktické. Vracal som sa z nejakých pretekov s mojím dobrým kamarátom Romanom Lukáčom, s ktorým veľa vecí, ktoré aj tu vidíme, aj projektov, ktoré máme rozbehnuté, sme spolu vymysleli. My sme tak sa veľmi dobre doplňame, sme takí bratia v zbrani. A vracali sme sa z nejakých pretekov, a či už z Maďarska alebo z Rakúska, to si naozaj že nepamätám. A tak sme rozmýšľali, že jak je to možné, že túto susedia to majú a u nás vlastne v tej dobe všetky športy museli na podzim skončiť a rozbiehali sa potom v apríli alebo v máji. A mal som teda nejaký čas, tak som si sadol, že však to musí tu ísť. Začali sme hľadať tie priestory a naozaj ten prvotný zámer bol taký, nájsť si priestor, kde by mohli tí zanetení agiliťáci trénovať, aby im nemuseli vlastne v zime stáť. Hej? Aby nám neodchádzal ten vlak, pretože už sme to videli, že naozaj v tých iných krajinách tie haly boli a na Slovensku tu nič nebolo. A ten rozdiel sa ukazoval proste. Tie mesiace stratené tam boli. Takže objavili sme vlastne tento priestor, kde sme začínali, tú starú halu. Alebo ako ju voláme teraz po novom Tarahala. To je vlastne tá pekná vec, že vlastne stará hala Tarahala. A teraz sa nachádzame v Ejve, takže to je vlastne opäť tie piliere, ako som hovoril. Chápu. No a našli sme vlastne tieto priestory, kde sme to proste skúsili. Aj tu bol hodne skeptický prístup majiteľov areálu, že teda preboha, čo to bude, že tí tu budú tak mesiac, dva a potom to musí skončiť. No, už budeme vlastne, už bežíme 10. rok. Takže dali sme to nejako dokopy a chytilo sa to. Bolo to ťažké, samozrejme, aj tie začiatky, aj tieto veci, ale práve v tom pomohlo veľmi aj podpora Britu, že sa za nás postavil, lebo dodalo to ako keby aj tú vážnosť aj tomu nášmu projektu, hej? Keď vlastne bolo opretý aj o takú dobrú značku. No a postupne sa to rozbiehalo. Ľudia to objavovali, začali chodiť aj zo zahraničia, preteky sa dostávali pomaly na mapu. No a pridávali sme rôzne ďalšie aktivity. Otvorili sme bazén vlastne pre psov. Různé. Přibliž trošku ten sport, spousta lidí to nezná. Agility? Ne, jako bazén, teď si zmínil bazén. Áno. Jako... No, vnútorný máme normálne klasický bazén s protiprúdom, vyhrievaný, takže to bez je chémie. Jako rehabilitace. Je to vlastne už tá pokročilejšia rehabilitácia. Nie hneď tá prvotná, na tu naozaj sú lepšie tie vane s pásmi, ale je to už vlastne taký ten druhý krok, kde sa ten pes vie dostať dobre do formy, takže buď aj rehabilitačný, ale samozrejme je tam veľa aj vlastne tej športovej veci, takže na kondíciu, udržanie takýchto vecí. Alebo aj na chudnutie psíkov, lebo
nebudem si hovoriť, niektorí proste majú na tú tendenciu tú nadváhu mať. Takže aj vlastne tieto veci. No a je to fajn. Ten máme už dlhšie, no a minulý rok sme otvorili zase novú vec a vonku sme pridali vonkajší bazén na skoky do vody, takže máme už naozaj väčší priestor a toto leto plánujeme prvýkrát robiť už aj súťaže v dogdivingu, takže v skokoch do vody. To je vlastně na vzdálenost, že jo? Áno. OK. A ještě co tady vlastně jakoby všecko provozujete? Není to jenom pro agility? Nie, my sme to... Ten základný koncept, ktorý som mal, bol vytvoriť centrum alebo priestor, kde naozaj bude taká komplexná starostlivosť a bude to pripravené tak, že naozaj ti stačí prísť so psom a nepotrebuješ nič iné. Takže máš si kde psa aj odložiť, dať mu vodu, kúpiť si nejaké pamlsky, hračky, odtrénovať, vlastne všetko, stačí ti len prísť a máš tu full service. Takže to zázemie sa snažíme mať naozaj z tohto hľadiska pokryté a venujeme sa širokému záberu. To znamená ako prvotné agility, samozrejme, ale robíme všetky iné športy. Obedience, nosework, hoopers, frisbičko. K tomu máme ďalšiu plochu, kde vlastne veľa sa pracuje na výstavných psoch, takže chodia k nám aj showhandlery, robíme základné poslušnosti, príprava šteniatok, takéto záležitosti. No a pribúdajú aj ďalšie špecialitky ako pooler, to je taký celkom nový šport. Dog dancing, častokrát máme súťaže v dog dancingu tu. Takže ten záber je naozaj široký a to ma veľmi teší, to mám z toho veľkú radosť. Že dokonce vlastně jste si vybojovali, bych tak řekla, i výstavu. Jednu, kterou tady pořádáte, poměrně jako takovou. A už vlastne to je celkom dosť veľa rokov. Je to oblastná výstava a tento rok sme mali opäť rekordný počet psov. Mali sme cez 350 psov na nej, takže super. Snažíme sa vždy pozvať výborných rozhodcov. Na podzim väčšinou v listopadu to býva. Jo. Takže snažíme sa zahraničných rozhodcov, allroundov. Tento rok sme mali z Írska a z Fínska, takže budúci rok máme opäť Portugalsko, Nemecko, Fínsko, takže je to celkom zaujímavé a máme ju radi. Je to také naše tiež dieťa, ktoré narástlo a sme radi, že vlastne sa daria ľudia, oceňujú vlastne to, čo tu majú možnosť zažiť na tých akciách. Ty tady máš, vím, že to máš taky nějak začátkem roku nebo ke konci roku nějaký takový speciální závod, co se týče rozhodčích. Řekni něco o tom, protože jasné, to mě dostalo na Game of Judges. Ano. Game of Judges je event, ktorý sme opäť vymysleli s Romanom Lukáčom a je to akcia, ktorú ja si vážim teda veľmi a mám ju vysoko zaradenú v svojom kalendári v roku. Je to ako keby dvojfázové. Najprv tá piatok a sobota je venovaná čisto vlastne, celé to samozrejme v znamení rozhodcov, ale je venovaná skôr takým debatám, riešenia aktuálnych problémov, ktorých máme ako rozhodcovia. Pretože možno to je dobre spomenúť, že časom som sa stal vlastne aj rozhodcom, najprv národným. Asi už nejde jít vejš, ne? Než mít jako mezinárodního rozhodčího. Medzinárodný rozhodca FCI je vlastne najvyšší stupienok, takže... Znovu gratuluju. Takže máme vlastne takéto stretnutie, kde v príjemnej atmosfére preberáme veci, ktoré nás trápia a zaujímajú. No a nedeľa je venovaná práve pretekom, kde si môžeme aj zasúťažiť. Ako rozhodcovia je to samozrejme otvorené aj pre verejnosť, takže je to unikátne miesto, kde môžu si agilitáci zmerať sily s možno najväčšou koncentráciou rozhodcov v daný deň, pretože je to krásne vždy sledovať, že my máme dopredu vybratý, ktorý akože rozhodca stáva parkour, ale je nás tu naozaj, tento rok sme mali 39 rozhodcov z 17 krajín. A je krásne pozorovať, že stávame všetci spoločne ten parkour, takže síce je tam jeden ten šéf, ktorý má ten parkour vymyslený, ale všetci pomáhame tunely a váky a neseme zónovky a naozaj je to také špeciálne aj pre agilitiakov mať tú možnosť vidieť toľko
známych mien a toľko rozhodcov vlastne na jednom mieste. A veľa z nich si dojdú aj s obsami a vlastne si aj zasúťažia. Takže... A ještě jedna, hele, teď pojď zapomenout na tvůj kinologický život. Jedna taková otázka, já jsem tě poznala jako vlastně svobodného kluka, byť si měl partnerku, přítelkyni. A teď se ti taky v tomhle život trošku za poslední roky, co se známe, jako otočil? V tomto mám veľké šťastie. Mám krásnu a skvelú ženu, Denisku Ružovú. To jsme viděli. A takže spolu sme taký nezničiteľný tandem. No ale ty ona není? Kde je? Ona príde, verím tomu, že príde k nám. No. A máme 2 deti. Takže máme 2 deti. Na to jsem narážela s tím, že tady není. Tak aby sme mohli si takto v kľude povykládať, tak musíme to mať takto rozdelené. Takže máme 4-ročnú Aničku a ročného Kuba. Takže Jakuba. Je to teraz už hodně zaujímavé. Zrovna se chci zeptat, jak se to všecko, protože ten život máte strašně aktivní s pejskama okolo vlastně veškerých těch sportů, ať už ty agility, Denča obedience, jo, že prostě není to lehký. Vím, že Denča ještě trénuje, dělá semináře, ty děláš semináře, jezdíte na semináře, ještě když pořádá někdo jiný, jo, a prostě ty děti jako do toho jezdí s váma? Áno, akože sú na väčšinu proste veci sú s nami. Napríklad minulý rok majstrovstvá Európy v Dánsku sme absolvovali v karavane s 3 psami a 4-mesačným Kubom. Ale bolo to super, proste ja neviem, podľa mňa to tak, musíš to mať tak v sebe, proste takú tú proste moc neriešiť nejakú tú špeciálnu pohodu a užívať si ten život aj proste v rámci takých tých víziev, čo prináša a mám to šťastie, že naozaj sme sa v tomto strašne s Denčou doplnili, že obidvoch nás bavia vlastne rovnaké veci a tým pádom to nebereme tak, že sa musíme nejako obetovať jeden voči druhému, lebo ťahá nás to proste spolu a je to asi aj vidno. No a vedieme k tomu od malička tie deti naše, ktoré asi chuďatka moc nemali ani na výber. Takže... No, tak v tomhle věku určitě nemají. Ale poviem ti, že ide to dobre, lebo minule som niečo varil v kuchyni a Anička vtedy mala iba 3 roky a už má svoju tréningovú vestu a iba ju vidím, jak si ide do kumbalu, kde máme granule, naplní si tie vrecká a ide zase preč, zobere si teriérku z Bubu vtedy a ide na záhradu. Ja iba tak spozorním a iba sa jej pýtam, Anička, kam ideš? Sa na mňa vážne otočila, idem trénovať box. Tak som sa do toho nestaral a samozrejme nechal som. Takže vyrastajú v tom a naozaj asi nebudú mať šancu sa tomu vyhnúť, ale mám radosť, hlavne v dnešnej dobe je to super, že není sú proste pred telkou alebo na počítačoch a vedia proste stráviť celý deň na pretekoch, sú vonku alebo tu medzi ľuďmi a zvieratami a je to za mňa super, takže ja mám radosť. Tak to je skvělý. Ale určitě do toho nebudete nějak lámat, že jo? Ne. Prostě keď sa rozhodne, že bude mať mačky, tak nech má mačky. Úplne OK. Volnej ten, jak se to řekne, průběh. Tak. Inež mimochodom, ona má mačky najradšej asi. Kdo, Anička? Jo? Keď chceš urobiť radosť, tak čokoľvek, kde na čom je mačička, tak to naozaj, že vyhráva. Upřímně, když jsme sem jeli, tak jsem přemýšlela, co bych jí jako koupila na jedné pumpě. Říkám, tady mají takovou hezkou plišovou kočku, ne. Tak už budeš vědět. No dobře, příště bude kočička. Příště bude kočička, no, třeba někdy i živá. To je zajímavé, že to bude muset mať s tými teriérmi, by to bylo těžší. By to bylo veselý, viď? Vidť Bubí, kočička doma. To by byla sranda. To by bolo zábavy, no. A máme sliepky aspoň, takže tie máme radi a 2 akvária. Tie zvieratá k nášmu životu patria, no. Deniska je veterinár, takže to proste všetko je takto. Všetko sa to pospájalo úplne zázračne. No, je to mazec, no. No je nějaký plány do budoucna? No, tak... Co třeba můžeš jako už teďkon trošku jako odkrejt, aby jsme věděli, co se tady bude. Rozmýšľam, že samozrejme sa snažíme vymýšľať nové akcie, ale z toho dlhodobého hľadiska by som chcel samozrejme ďalej rozširovať areál.
lebo proste takto nejako mám v tej povahe, že netreba zaspať a treba stále ísť ďalej. Ale tak jako upřímně, pokud by byl odbyt, tak proč to jako nenabídnout, jo? Takže tak... máme v pláne aj RSDC rozširovať, viac ešte neprezradím zatiaľ, ale veríme, že budeme napredovať aj ďalej v rámci tohto, aby ľudia boli u nás spokojní a hľadali si k nám ďalej cestu. No. Takže toto je také fajn. No a čo sa týka mňa, tak samozrejme aktuálne viac času trávim posudzovaním na parkouroch ako behaním. A teším sa, mám veľkú radosť, že tento rok som bol zvolený FCI Agility komisiou na posudzovanie juniorských majstrovstiev sveta budúci rok, ktoré prebehnú v Portugalsku. No, takže zostáva mi rok ešte na doladenie a prípravu a na to sa veľmi teším. Takže je to aj veľká zodpovednosť a verím, že si to všetci užijú, vrátane mňa ten rok. Já myslím, že my tím můžeme přát jenom spoustu další pevné energie do dalších let. Já doufám, že nám spolupráce potrvá, protože jako za mě jako to klape taky skvěle. Nová hala se mi teda strašně líbí, to je prostě posun úplně jako do jiné dimenze za mě. Jo, je tam vidno opravdu, ten skok, no. Je to, ale poviem ti úprimne, že aj tú starú halu mám stále veľmi rád. Tam už je ten genius loci, je to tam také fajn, ale tie možnosti sa nám teraz otvorili veľmi, no. Vlastne máme najmodernejšie vybavenie, veľký plac, 50-metrová vlastne dĺžka, 25 metrov šírka, takže vieme si tu postaviť všetky moderné parkoury, ktoré potrebujeme aj v rámci vlastne reprezentácie, tréningov a tak ďalej, takže máme radosť. Tak teď už tady uspořádat jenom nějakou opravdu jako FCI mega akci, ne? Aj o tom sme už v rámci zhromaždenia delegátov rozprávali a myslím si, že už na to pomaly dozrieva čas, že naozaj Slovensko by malo skúsiť zorganizovať naozaj nejakú vrcholovú akciu. Takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. No určitě, tak jako člověk musí být trpělivý, ono to přijde. No tak jo, tak já ti moc děkuju. Super, som rád, že si prišla. Perfektný rozhovor. Ja dúfam, kedykoľvek ste tu vítaní. Určite budeme mať šancu ukázať zase niečo nové, lebo sa snažíme, takže... Určite to nejde naposled, to ti môžu slúbiť. Super. Super, no ideme pohľadať tú Denču? No ideme pohľadať Denču. Za deťmi, super. Ideme za deťma. Dobre. Hele, holky tady. Super, drží. Makaj. Ahoj. Tak jo, běž. Ahoj, my tady krotíme malé draky. Ale my už pojedeme. Koho krotíte, dítě nebo psa? No oba. Aha. Potřebujeme vybít energii, aby potom dobře spali obě dvě. No tak to je perfektní, to je potřeba. Tak jo, hele, my už pofrčíme. Jak se vám to líbilo? Strašně krásný, moc děkuju. Mějte se krásně. Tak děkujeme za návštěvu a přijďte zase. Skvěle, díky moc. Rádi jsme vás tu privítali a rádi vás uvidíme zase. Určitě. Vítaný. Ráda přijedu, tyjo, jak to půjde, až bude zase něco. Inovace strašně rádi přijedem. Díky moc. Těšíme se. Super. Tak jo, tak čau.